predĺžiť a ja by som tiež doporučoval, aby sme jedným aktom odvolali a druhým aktom zase schválili nových, ktorých nahradia tých, čo odvolávame. Ja podporím odvolanie, pretože myslím si, že naozaj mali by tam byť súčasní poslanci, ale prosím vás, žiaden kvalt, proste nič sa nedeje, urobme to na jednom zastupiteľstve, odvoláme a menujeme. Ďakujem, to je môj návrh. Ďakujem pekne. Ďalej s faktickou pán poslanec Fiabane. Ďakujem za slovo. Vítam tu ten ústupok, ktorý robila sieť. Ja chcem za nás zdôrazniť, my sme mali požiadavku, aby naozaj sa neznefunkčnili tie spoločnosti, čo sme radi, že sa drží. Druhá vec je, ešte raz, návrh je výberové konania na konateľov a dohoda ohľadom obsadzovania dozorných rád, aby sme tomu rozumeli, ja tomu tak rozumiem. Patrí na tú argumentáciu citovú. Ja nechápem, prečo dozorné rady, ktoré majú úplne inú funkciu v tých orgánoch, vykonávajú výkonnú a praktickú robotu, lebo na to sú tam iní ako ľudia, takže trošku to neberiem, ale to je moja poznámka. Čiže a ešte posledná vec, aby bolo jasné za náš klub, my nemáme záujem o výkonnú funkciu, čiže nemáme ani záujem o výkonné orgány v týchto spoločnostiach. My naozaj chceme uplatniť tú dozornú funkciu, aj to nie cez nás, ale cez... Ďakujem pekne. Ešte s faktickou pán poslanec Púček. Ďakujem pekne, pán poslanec Groma. Na doplnenie tých dozorných rádach sú väčšinou rodičia, ktorí pomáhajú, lebo oni, tie spoločnosti sú personálne podimenzované. Tam sa prepustilo 50% zamestnancov, tak kto tu má vykonávať? Dobrovoľnícky rodičia vykonávajú činnosť v dozornej rade, si to striehnú. Takže buďme radi, že sú tam. Ďalšia vec. Ja by som bol veľmi šťastný, keby každý poslanec navštívil všetky mestské spoločnosti, aby sa presvedčil, ako pracujú. Zatiaľ pár navštívilo, možno 1, 2. Ja by som bol veľmi rád. A keby ste nás aj o tom informovali, že ste tam boli, na čo ste prišli, aké máte podnety, čo by sme mohli zlepšiť, alebo v čom je to zlé, len treba tam ísť. Zatiaľ máte informácie len z prostredkovania. Tak choďte si to overiť, že tí ľudia, čo vám hovoria, tie informácie sú pravdivé. Ak budete potrebovať súčinnosť, veľmi rád vám všetkým pomôžem. A dokonca môžem ísť aj s vami, ak chcete. Ďakujem. Pán poslanec Kapitulík. Ja som nechcel jednu vec, aby ste mi to písomne ešte predložili. Kým? Ďakujem, aby nevznikol nejaký zmetok. Ja vlastne poviem, o čom je ten upravený návrh. To znamená, platí ten bod 2, čo ste dostali mailom, a to znamená poverenie prednostu, aby do 60 dní zabezpečil vykonanie výberových konaní na funkcie mestom menovaných štatutárnych zástupcov, aby dal o tom vedieť predsedom poslaneckých klubov, o ktorým mu oznámia, kto bude vo výberových komisiách, a aby na najbližšie zasadnutie mestského zastupiteľstva predložil zastupiteľstvu návrh na schválenie zástupcov práve dozorných orgánov, ktoré sa urobia na základe dohody poslaneckých klubov, tam, kde mesto neovplyvňuje spoločenskú zmluvu, a tam, kde ovplyvňuje, to znamená vie určiť počet členov dozorných rád, tak tam bude mať každý poslanecký klub po jednom zástupcovi, a práve takto dosiahneme to, že poslanci budú vedieť, čo sa v spoločnostiach deje, a myslíme si, že zvýši to odbornosť manažmentu mestských firiem. Ďakujem. Ďalej do rozpravy pán poslanec Púček, teda už nie. Hej. Pán poslanec Peterníček, nech sa páči. Veľmi stručne, ja sa stotožňujem s tým, čo povedal pán primátor, pán Želník, pán Fiabane, a oceňujem ústretovosť kroku Martina Kapitulíka, aby sme neodvolávali hneď, a že na to je naozaj čas na dohodu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Čiže poprosím ten návrh, pán poslanec. Ďakujem pekne. Takže budeme hlasovať teraz o návrhu na uznesenie, ktoré je zmenené v rámci tejto diskusie predkladateľom. Takže ostáva v platnosti z toho pôvodného návrhu len bod rímska 2. Dámy a páni, prosím, hlasujte.
Za bolo 27 poslancov, proti nebol nikto, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že tento návrh sme schválili. Ďakujem pekne. Ideme k ďalšiemu bodu, dámy a páni, ktorým je účasť poslancov Mestského zastupiteľstva v hodnotiacich komisiách na vyhodnocovanie ponúk nadlimitných a podlimitných zákaziek v zmysle zákona 25 o verejnom obstarávaní. Materiál pripravil alebo predkladá poslanecký klub Sieť a NEKA. Zodpovedný za vypracovanie pán poslanec Juriš, nech sa páči, môžete predložiť tento materiál. Vážený pán primátor, predkladám návrh na účasť poslancov Mestského zastupiteľstva v hodnotiacich komisiách na vyhodnocovanie ponúk nadlimitných a podlimitných zákaziek v zmysle zákona číslo 25/2006 zbierky zákona o verejnom obstarávaní. Materiál sa predkladá Mestskému zastupiteľstvu ako iniciatívny s cieľom informovanosti poslancov a možnosťou dohľadať na transparentné a efektívne vynakladanie finančných prostriedkov v oblasti verejného obstarávania tovarov a služieb. V súvislosti s víziou racionalizácie a efektívneho využívania verejných financií a s cieľom zvýšiť konkurenciu a počet účastníkov, toto môžeme dosiahnuť najmä dôslednou a kvalitnou prípravou zadania. Keďže Mestské zastupiteľstvo rozhoduje o zásadných veciach týkajúcich sa chodu obce, je preto na mieste, aby zástupcovia z poslancov boli priamo účastní tohto procesu a dohliadali na hospodárnosť, efektívnosť vynaložených prostriedkov pri obstarávaní tovarov a služieb. Tento materiál je v súlade so štatútom mesta a nemá dopad na rozpočet mesta. V návrhu na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Žiline poveruje prednostu Mestského úradu v Žiline, aby prizval do jedného zástupcu z každého poslaneckého klubu Mestského zastupiteľstva v Žiline do hodnotiacich komisí na vyhodnocovanie ponúk pri zadávaní všetkých nadlimitných a podlimitných zákaziek, ktoré bude mesto Žilina ako verejný obstarávateľ zadávať a vyhlasovať ako prísediaceho člena bez možnosti hlasovania, upozorňujem. Ďalej prednostu mesta Žilina poveruje, aby v dostatočnom časovom predstihu, to je najmenej 7 dní vopred, informoval predsedov poslaneckých klubov o začatí prípravy návrhu súťažných podmienok k vyhláseniu každého verejného obstarávania. V prípade, ak poslanecký klub deleguje do jednotlivých komisí svojho zástupcu, oznámi túto skutočnosť prednostovi alebo ním poverenému zástupcovi. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Dámy a páni, v prvom rade chcem povedať, že my sme našli po pánovi Harmanovi verejné obstarávanie v takom neporiadku, neviem, nechcem použiť neslušné slovo, že to bola jednoducho hrôza. Po 4 rokoch sme s verejným obstarávaním na veľmi vysokej úrovni, kedy obstarávame prakticky všetko, čo zákon káže. Obstarávame to korektne, obstarávame to v zmysle zákona, obstarávame to za účasti poslancov, pretože taká možnosť tu reálne existuje. Opäť tu ideme schvaľovať populisticky niečo, čo tu reálne existuje. Chcem povedať, dámy a páni, že kompetencia, alebo takto, zo zákona, je verejným obstarávateľom mesto a za mesto štatutár. To znamená primátor, v tomto prípade primátor, ako zastupuje viceprimátor. Viceprimátor môže rozhodovať o veciach súvisiacich s verejným obstarávaním, môže menovať komisiu, môže robiť rozhodnutia na základe výsledku verejného obstarávania a tak ďalej. Nikto iný. Ja chápem, že aj vy ste to zdôraznili, že to bude prísediaci a ja sa tomu vôbec nebránim. Len prosím vás pekne, urobte to tak, alebo navrhnete to tak, aby nejakým spôsobom poslanci nekomplikovali proces verejného obstarávania. Verte, že mnohokrát je to o jednom dni, kedy my odpočítavame a čakáme ako na Božie zmilovanie, môže ešte jeden deň, ešte dnes môžeme urobiť rozhodnutie. A ja nechcem teraz sa dopracovať k tomu, že my musíme nejakých 7 dní predtým oznámiť. Niečo sa môže zmeniť, potom budeme meniť 7 dní a budeme 7 dní čakať, aby sme mohli urobiť rozhodnutie, aby sme prišli dokonca o nejakú zákazku, aby bolo zrušené verejné obstarávanie. Je to veľmi ošemetná vec. Opakujem. Aj dnes existuje možnosť, že prisediaci môže byť kdokoľvek z vás. Nevidím v tom žiadny problém. Žiadny. Ale prosím vás, nerobme to tak, aby sme nejakým spôsobom bránili tomu plynulému výkonu toho rozhodovania o tom všetko. Tak či tak poslanec nebude mať právo a možno bude menovaný, teda ako do komisie, aj to môže byť. Ak splní zákonné podmienky, kľudne môže byť aj členom komisie s hlasovacím právom, vôbec sa tomu nebránim. Musí splniť zákonné, samozrejme, podmienky na to, aby mohol takúto činnosť splňať.
ale ak nebude členom s rozhodovacím právomocou, by som ho nehal, my dáme dopredu vedieť, vy môžete odsledovať, jaké verejné obstarávanie, kedy je otváranie obálok, to všetko je presne zrejme a známe. Je to na našej stránke, je to na stránke Úradu pre verejné obstarávanie. Všetky sú informácie jasné. Len jednu prosbu mám, aby ste vypustili zo svojho návrhu ten bod, kde hovoríte o 7 dní dopredu, že musíme dať vedieť a tak ďalej a tak ďalej. To je prosba. Myslím, ja som hrdý na verejné obstarávanie, lebo naozaj ako som hrdý na to, čo sa tu deje z pohľadu verejného obstarávania. Ďakujem ľuďom, ktorí to robia dennodenne. Toľko z mojej strany, dámy a páni, otváram rozprávu k tomuto bodu. Nech sa páči, pán poslanec Fiabane. Z hľadiska argumentácie sa prihováram, aby predkladateľ zvážil tú 7-dňovú lehotu. Na druhej strane bez nejakého nadbiehania musím potvrdiť, že nemáme informácie v úplnom období, že by inštitút verejného obstarávania bol zneužívaný. Naopak, pokiaľ máme informácie, tak mesto postupovalo v zmysle zákona, čo oceňujeme. Tu nájde vyslovene o určitú dozornú funkciu a myslím, že takto aj predkladateľ myslí tým, že ten materiál predkladá. Môžeme. Ešte pán poslanec Kapitulík do rozprávy, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Celé to uznesenie má byť o tom, aby naozaj poslanci mali informácie o tom, čo sa obstaráva a podobne, za akých podmienok sa obstaráva. My si veľmi vážime prácu každého, kto robí na tomto úseku a naozaj je to o tom, nesieme politickú zodpovednosť za veci v tomto meste. Absolútne nespochybňujeme vaše právomoci v tejto oblasti, ale je to o to, aby sme mali informácie a myslím si, že predkladateľ sa bez problémov stotožní s tou lehotou nižšou. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Pán poslanec Groma. Faktickou. Mám faktickú, keď tam majú byť účastníci každého toho klubu v tej komisii. Tam zákon jasne hovorí, že musí mať odborné vzdelanie alebo odbornú prax v prípade, že nemajú. Alebo nesplňujú túto požiadavku, čo potom? Áno. Keď sú členmi komisie, menuje komisiu. Dobre, ešte... Nech vysvetlí pán vedúci odbor. Pán Ocika, nech sa páči. Vážené pani poslankyne, vážení poslanci, vážený pán primátor, tak príjemný večer. Ja sa vrátim k tým obidvom bodom. Účasť poslancov mestského zastupiteľstva pre nás skutočne není problém, s tým, že aj dneska v smernici číslo 1 z roku 2013 článku 9 toto je prípustné. Pán primátor niekoľkokrát využil túto právomoc a vôbec sa tomuto nebraníme. S tým ale ja iba chcem zdôrazniť na metodiku Úradu pre verejné obstarávanie, ktorá nerozlišuje člena komisie bez práva hodnotenia a člena komisie s právom hodnotiť. Člen komisie s právom hodnotiť aj bez práva hodnotenia musí mať odborné vzdelanie alebo odbornú prax odpovedajúcu predmetu zákazky. To je metodika Úradu pre verejné obstarávanie, následne je tam presne rozpísané, že kto a prečo môže byť, kto nemôže byť zúčastnený na komisii. Už sa stalo na Slovensku, že kvôli odbornosti niektoré mestá, obce prišli aj o európske peniaze, lebo bola spochybnená komisia. Vôbec nie som proti tomu, aby boli členmi komisie, ale musia byť odborne zdatní, teda musia mať odbornú prax a odborné vzdelanie k predmetu zákazky. A k tomu bodu číslo 2, to znamená, tam je ten text taký, aby som poprosil, keby som mohol k tomu povedať, tu je definované: poveruje prednostu mesta Žiliny, aby v dostatočnom časovom prestihu, to je najmenej 7 dní vopred, informoval predsedov poslaneckých klubov o začatí prípravy návrhu súťažných podmienok k vyhláseniu verejného obstarávania. Chcem povedať, že príprava návrhu súťažných podmienok. Je to troška problematické pre nás. Príprava návrhu súťažných podmienok napríklad pri stavbách vzniká aj rok predtým, ako sa vyhlási verejné obstarávanie na konkrétnu stavbu, nakoľko už tie podmienky obsahujú niektoré dielčie práce vopred, napríklad projektové dokumentácie, výkazy, výmer, odborné stanoviska, expertízy k niektorým stavebným prácam. To znamená, nám by asi vyhovovalo v tomto, keby som mohol ja teda povedať,
poveruje prednostu mesta Žiliny, aby v dostatočnom časovom prestihu, to je najmenej 7 dní pred vyhlásením verejného obstarávania, informoval predsedov poslaneckých klubov. To by bolo také jasné, zreteľné. A jak je to o tom, aby teda ste mohli nominovať svojich zástupcov do komisie, v tom prípade zatiaľ podľa súčasných limitov časových, keď to bude 7 dní vopred, ako vyhlasíme verejné obstarávanie, máte 30 dní na to, aby ste si zvolili teda toho člena komisie, ktorého navrhujete. Takže je tu návrh, aby sme slovo, ktoré je vopred, vymenili pred vyhlásením verejného obstarávania. Myslím si, že pán Osika vie presne, o čom hovorí a že to vieme takto zabezpečiť. Myslím si, že takým spôsobom úplne korektne splnené je to, čo vy chcete, a na druhej strane aj to, čo hovorí i zákon. Ďakujem pekne. Poprosím vás, ešte ostaňte, keby náhodou boli nejaké pripomienky. S faktickou pán poslanec Juriš. Ďakujem. Súhlasím s vami, pán Osika, a môžeme zmeniť dokonca aj slovo prísediaceho člena. Môžeme tam dať, že nebudeme prísediaci členovia, ale budeme pozorovatelia. Myslím, že takto by to bolo shodné. Konkrétne zákon hovorí člen komisie s právom hodnotenia a člen komisie bez práva hodnotenia. Prísediaci nemôžu. Pozorovateľa bez možnosti hlasovania. Pozorovateľ ako taký je, není v zákone. Keď už bude niekto zúčastnený pri hodnotení ponúk konkrétnych, musí podpísať čestné vyhlásenia, musí splniť zákonné predpoklady na to, aby mohol sa stotožniť, alebo mohol spoznať ponuky tých jednotlivých uchádzačov. Hej. To znamená, musí podpísať čestné vyhlásenie, ktoré má určité atribúty. To znamená, že nie je určité veci, hej, to nie je blízka osoba konkrétnym uchádzačom a tak ďalej, ale člen komisie sa pozná len člen komisie bez práva hodnotenia a člen komisie, ktorý hodnotí, teda klasický člen komisie. A ešte vysvetlím, toto pozorovateľ vzniklo teraz v poslednej dobe, keďže sa zavádza atribút elektronického trhoviska, tak elektronické trhovisko bude mať v sebe zakotveného pozorovateľa a každý jeden napríklad z vás sa bude môcť zúčastniť ako pozorovateľ elektronického trhoviska. To je taká novinka, ale teraz v elektronickom trhovisku. Prvé platí od 1.2.2015. 1.2., hej. To je správny názov, len zatiaľ to platí len pre elektronické trhovisko. Ďakujem pekne. S faktickou mám poslanec Kapitulík. Ďakujem. V tom návrhu naozaj ide iba o to, aby poslanci mali informácie, čo, ako sa obstaráva, aby mali možnosť, pokiaľ sa rozhodnú sa zúčastniť toho hodnotenia, ale nechceme to nejakým spôsobom blokovať ani spôsobiť nejaké blokácie, preto si myslím, že aj predkladateľ sa úplne stotožní s návrhmi tak, aby bola tá základná podmienka toho, že budeme vedieť a vieme tam prísť splnená. Určite nejde o to, aby sme vám nejaké obstarávanie zasahovali do niečoho alebo blokovali niečo. Ďakujem. Pán poslanec Zelník, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán primátor, kolegovia, kolegyne. Ja chápem, že ako miera alebo snaha o lepšiu kontrolu a transparentnosť je to úplne legitímne, len chcem poprosiť. Sme v tomto zrejme asi úplní amatéri a v rámci dobre mieneného nejakého aktu, aby sme nespôsobili, že naozaj niečo príjmeme, pretože zákon raz ukladá, ale raz zákon hovorí, že člen komisie nemôže byť nič. Prvorad je zákon, ústava, zákon a potom ostatné veci. Čiže my nemôžeme, aj keď akokoľvek odsúhlasíme čokoľvek, to neznamená, že máme pravdu. Ja doporučujem, nič nás netlačí. Nechajme to máte svojich právnikov, tí ľudia, ktorí majú naštudovaný zákon o verejnom obstarávaní, aby nám poradili. A môžeme k tejto veci sa môžeme vrátiť, ale s jasnou istotou, aby sme neurobili niečo zlé na budúce rokovanie. Ďakujem pekne. Opäť sme pri probléme
prerokovania v komisiách veci, pretože toto je presne ten priestor na to, aby tam odborníci povedali svoj názor. Za týchto okolností, pán Juriš, teraz pri všetkej úcte samozrejme, ja to vidím tak, že bolo by dobre stiahnuť celý tento materiál v tejto chvíli, pretože naozaj z pohľadu zákona je obrovský problém čokoľvek teraz tohto splniť, okrem vety, že prednosta poveruje, aby v dostatočnom časom prestihu najmenej 7 dní. Tá veta predtým stráca opodstatnenie, lebo nemôže to byť splnené zo zákona. Je to samozrejme na vás, pochopiteľne, ale neviem, čo mám povedať k tomu ďalej. Pán poslanec Fiabane. Nemám problém aj so stiahnutím. Otázka existuje nejaký spôsob zákonný, aby ten poslanec tam mohol byť? Samozrejme. Člen komisie môže byť aj správnou vyhodnotenia. Ale to znamená, že musí to byť ale oprávnená osoba. Áno, oprávnená osoba. Aj čiže to z poslancov môže aj nemusí byť nikto. Áno. Ten, kto splňa zákonné podmienky. Pán poslanec Juriš, nech sa páči. Ďakujem. Pán Usíka, ja mám na vás otázku. A je možno tento materiál upraviť tak, lebo skutočne nám ide len o informovanosť a nechceme blokovať. Nikdy som nenarážal, pán primátor, na to, že niečo robíte netransparentne. To z mojich úst isto nevyšlo. Či je možné v tomto uznesení upraviť tak, alebo toto uznesenie upraviť tak, aby to vyhovovalo vám, aby sme vás neblokovali pri verejných obstaraniach, ale na druhej strane, aby sme boli informovaní. Ďakujem. Informovaní ste, všetko je na www stránke mesta, všetko. Aby sme sa mohli zúčastňovať. Naozaj. Čo mám povedať? Prepáčte, ja chápem, ako to, čo povedal Štefan Zelník, opakuje, Štefan, nemôžem ti už dať slovo, lebo si sa už raz vyjadril, ale keby pramenila vaša nedôvera z nejakej podstatnej veci alebo z nejakej skúsenosti, z nejakého niečoho, že sme naozaj porušili zákon o verejnom obstarávaní, tak by som sa nečudoval. Ale ak máte teraz takú informáciu alebo vedomosť, že nejakým spôsobom nepostupuje odbor verejného obstarávania korektne, tak to povedzte. V opačnom prípade, ako vždy ako poslanci môžete prísť, skontrolovať, môžete prísť a tak ďalej, ale pri dodržaní tých zákonných podmienok ja neviem, čo k tomu viacej povedať. Dobre, ďakujem pekne. Pán poslanec Kapitulík takisto sa už vyjadril v rámci faktickej. Neostávame nič iné, dámy a páni, teda, keďže nezaznel iný návrh. Chcem sa spýtať, či už nikto iný sa nehlási do rozpravy. Ak nie, dávam teda hlasovať o návrhu pána poslanca Juriša tak, ako bol predložený. Prosím, hlasujte. Za bolo 6 poslancov, proti bolo 7, zdržalo sa 11. Konštatujem, že tento návrh sme neschválili, dámy a páni. Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu, dámy a páni, nakladanie s majetkom mesta. Materiál vám bol doručený spolu s pozvánkou a prerokovaný na zasadnutí Mestskej rady v Žiline, ktorá odporúčila predložené návrhy prerokovať a schváliť. Pričom bod 4 odporúčila schváliť s podmienkou preverenia záväzkov Váhostav SK voči mestu. Materiál predkladám ako primátor a postupne po jednotlivých bodoch ho uvedie doktor Ulaher, vedúci odboru právneho, ktorý ho vypracoval, takže nech sa páči, máte slovo. Máme dnes máme ktoré predpokladám nebudú nejak politicky háklivé. Prvým bodom je dlhodobý nájom pozemkov v materskej v Zápky. Tieto pozemky sú vždy takže
aj právo tieto že budú materské školky, ako bude celý rokov na tom čo. Hej. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k tomuto bodu. Sú nejaké otázky? Pán poslanec Groma? Ďakujem pekne. Ja som sa aj minule vyjadril podobnej problematike. Ja nie som zastanca toho, aby sme niekomu dávali niečo za 1 euro. Keď oni v opačnom garde nám nikdy nič za 1 euro nedali. Hovoríme o materskej škole. Áno, ale tam si my prenajímame od cirkvi. Prenajom, jasné. My si prenajímame od nich. Aha, tak. Pardon. Nie, ja som si pomýlil bod. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalej do rozpravy pán poslanec Kapitulík. Ďakujem veľmi pekne. Pán poslanec chcel reagovať asi na to, čo idem teraz povedať. Ja mám doplňujúci návrh k tomuto bodu, dostali ste ho mailom. Je to, nakoľko ide o prípad hodný osobitného zreteľa, nie je to schvaľovanie prenájmu, ale je to poverenie prednostu Mestského úradu, aby vypracoval návrh na schválenie prenájmu za 1 euro, a to pozemku parcela C 6585/19 o výmere 227 m2 pre bilingválne gymnázium so sídlom Tomáša Ružičku Žilina na obdobie 20 rokov z dôvodu dobudovania športového areálu gymnázia ako prípad hodný osobitného zreteľa. Ide o to, gymnázium vypracovalo štúdiu športového areálu priamo v centre mesta za knižnicou, pričom na to, aby dobudovali tento športový areál, im chýba časť pozemku, ktorá je mestská, je naozaj mestské zastupiteľstvo ju v minulosti vyhlásilo za nepotrebnú, schválilo odpredaj tohto pozemku gymnáziu za hodnotu znaleckého posudku 17 260 eur s tým, že k odpredaju dodnes nedošlo, nakoľko škola nedisponuje dostatočnými finančnými prostriedkami. Ja som presvedčený, že a s týmto návrhom som prišiel aj na Mestskej rade a som presvedčený naozaj o tom, že dnes nám tu chce zadarmo niekto v centre mesta urobiť športový areál, ktorý môže využívať široká verejnosť. Mestský rozpočet to absolútne nič nebude stáť. Ide o pozemok, dostali ste mailom aj fotky, naozaj je to pozemok, ktorý je pri ceste. Mesto samo aj tým hlasovaním na mestskom zastupiteľstve uznalo, že je pre mesto nevyužiteľný. Nevidím dôvod, prečo by sme ho za 1 euro nemohli prenajať práve za účelom vybudovania športového areálu tomuto gymnáziu. Je tam bordel, škola to aj tak čistí ten pozemok. Takto môžeme mať bežeckú dráhu v centre mesta, ktorú naozaj vedia využívať všetci Žilinčania. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ak dovolíte, aby som zaradil, lebo to nesúvisí nejako so závodím v tejto chvíli, lebo o tom teraz rozprávame, že zaradí ako podbod číslo 8 v rámci tohto rokovania o majetku. Takže vrátime sa k bodu číslo 1, ak dovolíte, a k tomu závodiu. Pán poslanec Kosa, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja len k tomu viem o tom niečo. Vybavovali sme to v podstate 4 roky od cirkvi, aby sa na tej školke mohlo niečo opravovať a tak ďalej. Konečne cirkev s tým súhlasila, tak by som bol rád, keby ste to podporili. Ďakujem pekne. Ešte do rozpravy? Nie. Keďže nebola žiadna zmena návrhu uznesenia, dávam hlasovať o návrhu tak, ako bolo prednesené. Prosím, hlasujte. Za bolo 24 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, schválené. Bod 2. Druhým bodom je odkúpenie pozemku pre výstavbu novej Vraním. Dobre viete, že táto lávka je už vo viac ako havarijnom stave. Na danú stavbu existuje projekt, existuje územné rozhodnutie. Posledná vec, ktorá nás brzdí stavebným povolením, je práve majetkoprávne vysporiadanie a z toho poslednou časťou je práve tento pozemok od Slovenského pozemkového fondu. Všetci vieme, ako
rýchlo v úvodzovkách Slovenský pozemkový fond funguje, takže trvalo to dlhší čas. Ako náhle budeme mať aj toto vysporiadané, do povolenia a následne do realizácie. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči. Pán poslanec Kapitulník. Ja chcem iba povedať, nakoľko pochádzam z Brodna, tak tá lávka je naozaj vo veľmi zlom stave a veľmi oceňujem túto aktivitu a teším sa z toho a dúfam, že bude čo najskôr hotová. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nikto sa už nehlási do rozpravy, dávam hlasovať o návrhu tak, ako bolo predložené. Prosím, hlasujte. Za bolo všetkých prítomných 22 poslancov, proti nebol nikto sa nezdržal. Konštatujem, že návrh na uznesenie sme schválili. Poprosím ale do zápisu upraviť potom toto hlasovanie, tak aby to bolo v poriadku. Ďakujem pekne. Ideme k bodu 3, nech sa páči. Tretím bodom vysporiadanie pozemkov na Rosinkách, kde sa plánuje najbližšia výstavba cyklotrasy, takže idem vykúpať tieto dva malé pozemky z nich. Ďakujem pekne, otváram rozpravu, nech sa páči. Nikto sa nehlási, končím rozpravu, dávam hlasovať o návrhu tak, ako bolo predložené, prosím, hlasujte. Za bolo 27 poslancov, schválené. Ďakujem pekne. Ideme k bodu 4. Nájom pozemku pre spoločný váhostav, pre vybudovanie trojky, súvisí to s výstavbou diaľnice. Je to úplne na samom okraji katastra Žiliny. Je to vlastne, formálne je to síce Bánova, ale fyzicky je to vlastne na ceste medzi Hôrkami a Brezami. Je to len diaľnice. Ďakujem pekne. K tomuto bodu bola tá pripomienka, že teda má byť stretnutie, bol som poverený Mestskou radou, aby som urobil stretnutie s generálnym riaditeľom. Bolo dohodnuté stretnutie, potom pán generál trikrát zrušil, teda keď sa prekladal termín. Máme termín dohodnutý najbližší na budúci týždeň, takže je na vás teraz, či to schválite alebo nie. Faktom je len pre vašu informáciu, že Váhostav nám dlží v rámci, teda dlží nám zhruba 31 000 eur. 40 000, máme okolo 40 000 prihlásených v 40 000 v rámci reštrukturalizácie našich pohľadávok, preto sme to chceli podmeniť tým, že nedáme územné rozhodnutie, alebo teda súhlas s nájmom tohto pozemku, kým sa nevysporiadajú tieto veci, ale je na vás, ako to rozhodnete. Na jednej strane nechcem brzdiť výstavbu diaľnic a výstavbu stavebného dvora, na druhej strane pochopiteľne chceme dostať peniaze do chalupy čím skôr. Takže na vás je to, dámy a páni, teraz, aby ste rozhodli. Ešte s faktickou pán poslanec Ničík. Chcem sa spýtať, či by pomohlo, že keď to neodsúhlasíme, či by pomohlo, že tie peniaze dostaneme skôr. Môžeme. Áno, pardon, ja som vás nepočul. Dobre, ešte raz, že chcem sa spýtať, či by pomohlo, keď to neodsúhlasíme, že tie peniaze dostaneme od nich skôr, alebo... Myslím si, že nie. Nie? Myslím si, že nie. Skôr by tam bol vhodný návrh, aby nám zaplatili to nájomné ďaleko dopredu. A popri tom samozrejme v rámci reštitúcie si nárokovať v rámci reštrukturalizácie si nárokovať tie peniaze, ale aby sme vyriešili toto, čiže nech zaplatia dopredu nájomné, ja neviem, na rok, na 2 alebo na 5, tomu ich zaviazať, ak zaplatia, tak budeme súhlasiť a popri tom si budeme nárokovať tamto. Ale to je len môj návrh, samozrejme. Dobre, ale čiže ak odsúhlasíme, môžeme ich takto zaviazať, že dopredu zaplatia? Tak to vždy je to bez dohody. Samozrejme. To môžeme, pretože povedzme si otvorene, tá diaľnica tam byť musí, takže nakoniec sa tá stavba tam postaví, ten 100 metrov toho vodovodu na našom pozemku sa tam tak postaví. A kým sa to dorieši, už bude dávno diaľnica stáť. Čiže lepšia je tá varianta, čo ste navrhli, že splatnosť vopred. Čiže moja otázka, čo je najlepšie pre mesto, zahlasovať za alebo nie? Teraz v tejto chvíli zahlasovať za, s tým, že pán Gromáci príbeh pozmeňovať. Takže ešte do rozprávy sa hlasí pán poslanec Fiabané. Ďakujem za slovo. Ja som sa akurát Patrika Gromu požiadal, lebo on na Mestskej rade dal ten pozmeňovák, že nech on sa k tomu ako predkladateľ vyjadri. Ďakujem.
Hneď to bude. Ešte pán poslanec Zelník s faktickou. Ja som chcel povedať niečo obdobné ohľadom nájmu, ale myslel som, že by sme mohli ten nájom zvýšiť tak, aby sa nám zaplatilo odrazu to, čo nám dlžia a nebol by s tým problém. A vyšší nájomné tak, aby sa nám splatil ten dlh, ktorý nám oni dlžia. Dá sa urobiť nájom tak, že v priebehu prvého roka nám zaplatia to, čo nám dlžia a potom pokračujú v normálnom nájme. Pán poslanec, ak chceš, aby sme o tomto hlasovali, poprosím písomný návrh. Pán poslanec Groma, nech sa páči. Mám pripravený ten pozmeňujúci návrh k tomu bodu 5, nakladanie s majetkom. Cena za prenájom za celé obdobie nájmu je splatná pred podpisom nájomnej zmluvy. Môže byť? Ja by som to právnicky v deň podpisu, najneskôr v deň podpisu zmluvy, tak, aby, lebo zase bolo by to plnenie bezprávneho dôvodu. Najneskôr v deň podpisu zmluvy. Alebo v deň účinnosti zmluvy, to bude úplne najlepšie. Dobre, to by šlo. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem. Dobre, ale budeme hlasovať najprv o poslaneckom návrhu pána poslanca Gromu. Prosím? Ktorý bol posledný? Tvoj je posledný. Keď schválime jeden, nemôžeme schváliť druhý, pochopiteľne. Takže hlasujeme o návrhu pána poslanca Gromu. Pardon, nech sa páči, pán poslanec Fiabane. Máme dva návrhy, aby som naozaj rád, pán primátor, počul z tvojich úst, čo si myslíš, že je priechodnejšie, lebo aby sme sa nevybili, máme tu dva návrhy, ktoré jeden je možno reálnejší a druhý nie, lebo ja priznám sa, ja neviem momentálne. Ja si myslím, že naozaj v tomto prípade návrh pána poslanca Gromu, lebo tuto pri tvojom návrhu, Štefan, môže naozaj k tomu, že nebudú súhlasiť a nikam sa nepohneme. Tak to budeme mať aspoň teda peniaze a budeme, tak ako som povedal, tieto dostaneme, lebo bez toho nepodpíšeme a tie druhé budeme v rámci reštrukturalizácie naháňať normálnym štandardným spôsobom. Ďakujem pekne. Pán poslanec Zelník sťahuje svoj návrh. Budeme teda hlasovať len po návrhu pána poslanca Gromu. To hovorí, že v bode 5 nakladania s majetkom cena za prenájom za celé obdobie nájmu je splatná v deň účinnosti zmluvy. Prosím, hlasujeme. Za 27 poslancov, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. A teraz budeme hlasovať o bode ako celku. Prosím, hlasujte. Za bolo 27 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal. Konštatujem, že tento návrh sme schválili. Ideme k bodu 5. V podobnej lokalite na podobný účel, tentokrát pre Národnú diaľničnú spoločnosť, ktorá potrebuje zopár týchto pozemkov ako dočasný nájom, dočasný záber pre dočasné pomocné zariadenie staveniska. Ďakujem pekne, otváram rozpravu, nech sa páči. Nikto do rozpravy, končím rozpravu a dávam hlasovať o návrhu tak, ako bolo predložené. Prosím, hlasujte. Za bolo 27 poslancov, proti nebol nikto sa nezdržal. Konštatujem, že tento návrh sme schválili. Chcel zastupiteľstvo predložiť konkrétne znenie nájomnej zmluvy, takže ten návrh sme si dovolili predložiť na schválenie. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Pán poslanec Fiabane. Len jedna otázka. Ďakujem za slovo. Jedna otázka. Aká je tam cena nájmu? Myslím, že tú zmluvu máte kdesi. Priznám sa, že nemám ja. Tak. 1 euro. Dobre, ďakujem za informáciu. Nájmu, hovorím o nájme. Ďakujem pekne. Ešte niekto rozpraví, pán poslanec Kapitulík?
Ja opäť oceňujem túto aktivitu, ide o super vec, chalani robia naozaj perfektnú činnosť a aj to prostredie, ktoré zveladili v tom parku, je to naozaj veľmi dobré, ľudia si to pochvalujú. Podobný princíp by sme radi použili napríklad aj pri tom bilingválnom gymnáziu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Ešte niekto rozpraví? Ak nie, končím rozpravu a dávam hlasovať v tomto návrhu na uznesenie. Hlasujeme. Za 24 poslancov, nikto nebol proti, nikto sa nezdržal, schválené. Ďakujem, ideme k bodu 7. No a posledným bodom je schválenie odpredaja podielov na pozemkoch pod bytovými domami. Je to vlastne štandardná vec, ktorú už niekoľko rokov realizujeme a postupne odpredávame vlastníkov bytových domov pozemky mesta pod nimi. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k tomuto bodu. Niekto do rozpravy, končím rozpravu, dávam hlasovať o návrhu na uznesenie, nech sa páči, hlasujeme. Za 26 poslancov, proti nebol nikto sa nezdržal, konštatujem, že aj tento návrh sme schválili. Posledným bodom je návrh pána poslanca Kapitulíka. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči. Pán poslanec Zelník. Ďakujem za slovo. Ja si myslím, že to je dobrá vec, že sa tam vytvorí takéto zmysluplné športový areál, len potom doporučujem, aby sa to objavilo aj v nájomnej zmluve, že naozaj to budú môcť využívať aj obyvatelia mesta Žiliny. Aby to neskončilo len s tým, že prenajmeme za 1 euro a potom si dotyčný povie o 5 rokov, že tam urobí plot, teda aby to mohli využívať občania, podmieniť nájomnú zmluvu takýmto záväzkom. Ďakujem. No isto súhlasím, aj to tam bude v tej zmluve, ak to schválite. Ja sa znovu vrátim k tomu, samozrejme, aby som ja povedal tie argumenty, ktoré vždy som povedal. My pri akomkoľvek odpredávaní majetku sme za 4 roky, dámy a páni, postupovali veľmi korektne a som vám za to niekoľkokrát ďakoval, pretože vždy pri odpredaji sme išli v zmysle znaleckého posudku. Nikdy sme nepredali pozemok za inú cenu ako za cenu znaleckého odhadu. V tomto prípade sme dokonca schváľovali jedno uznesenie, na základe ktorého sme schválili odpredaj toho pozemku za znaleckú cenu, pretože 17 000, ako to už bolo zmienené, škola do dnešného dňa nezaplatila, pretože nenašla na to prostriedky a tým pádom nemohol byť odpredaný tento pozemok. Teraz je tu návrh na to, aby sme prenajali, hej, tak tomu rozumiem? Prenajali tento pozemok za 1 euro aj tejto škole. Hovorím, nikdy sme to nerobili, ja som bol skôr toho názoru, aby, keďže sa jedná o štátnu inštitúciu, zriaďovateľom je štát, respektíve okresný úrad školský v tomto prípade, že by minimálne okresný úrad, keďže to štát a má pozemkov aj v tomto meste dosť, aby minimálne navrhol zámenu pozemkov. Tak to je navždy vysporiadaný problém. Zámeny pozemkov, škola nemusí hľadať prostriedky, ponúkne nejaký pozemok na zámenu a elegantne to vieme vyriešiť. Takéto postupy sme predsa pravidelne schvaľovali tu v zastupiteľstve pri Vúcke, kde sme si so Žilinským samosprávnym krajom zamieniali pozemky. Nikto nemá na to peniaze, aby sme si my navzájom kupovali za znalecké odhady, ale vždy je tu priestor na to, aby sme si vedeli zameniť pozemky a raz navždy je problém vyriešený. Ak my prenajmeme pozemok v dobrej vôli za 1 euro a predpokladáme, že ho nikto neoplotí o 5 rokov, tak či tak v nejakom čase stále je to teda prenájom na nejakú dobu. Keď ten prenájom skončí, potom čo? Ako donútime, aby zbúrali ihrisko? Aby zbúrali to, čo je tam postavené? Čo tam v dobrej viere oni postavia? Ako sa k tomu budeme správať? Môj návrh preto je, pretože k takémuto riešeniu, ktoré predkladá pán poslanec, sa vždy dá vrátiť. Ale nech urobia ešte pokus. Nech urobia návrh zámeny majetkov a vyriešia elegantne navždy tento problém, čo sa týka toho pozemku, ktorý potrebujú pre svoje zariadenia. To je môj návrh. Pán poslanec Kapitulík, nech sa páči.
Ďakujem veľmi pekne. Ak ste si všimli, tak toto je poverenie prednostu, aby do najbližšieho zastupiteľstva pripravil materiály, nakoľko ide o prípad hodný osobitného zreteľa. Pokiaľ sa mestu do najbližšieho zastupiteľstva podarí s okresným úradom, ktorý je zriaďovateľom gymnázia, vyrokovať nejaké zámeny, tak sa vôbec o tom nebudeme musieť baviť na najbližšom zastupiteľstve. Akurát ja by som chcel požiadať, aby naozaj do najbližšieho zastupiteľstva sme tento návrh urobili. Môžeme sa rozhodnúť vždy inak, pokiaľ mesto príde s lepším riešením, ale aby sme zbytočne neoddialovali výstavbu toho športoviska, ktoré naozaj tam môže vzniknúť, lebo už sa to naťahuje dosť dlhé obdobie a Žilinčania mohli športovať. Ďakujem. Žilinčania mohli športovať ešte raz. My sme tu na to, aby sme strážili ten majetok, ktorý tu máme. Pán poslanec, ešte raz to opakujem. A nie mesto je iniciátorom. Čiže od školy očakávame takúto iniciatívu, ktorá cez svojho zriaďovateľa musí dať takýto návrh. Nie mesto musí vychádzať s touto iniciatívou, ale škola, keďže ona chce pozemok od mesta. Vieme, že na dobrý účel, chápem, všetkému rozumiem. Dobre, ďakujem pekne. Ešte z faktickou pán poslanec Fiabane. Ja sa zopakujem to, čo ste povedal pán primátor, vy naozaj ide o to, teraz musí tá škola naozaj skúsiť so svojím zriadovateľom to vyvinúť, s tým, že no, to je všetko. Takže ja vlastne to, čo... Ďakujem pekne. Ešte do rozpravy pán poslanec Kosa. Som chcel ja hovoriť o tej zámene pozemkov. Dobre, ďakujem pekne, len ja nemôžem dať návrh na uznesenie. Prosím. Pán poslanec Groma sa ešte hlási do rozpravy. Návrh na uznesenie, aby Mestské zastupiteľstvo poverilo prednostu Mestského úradu, aby požiadal zriaďovateľa školy bilingválne gymnázium o taký návrh, ktorým by bolo možné zameniť pozemky na základe schválenia mestským zastupiteľstvom. V prípade, že tento návrh by nezafungoval, tak môžeme sa potom vrátiť k vášmu návrhu, pán poslanec. Ďakujem pekne. Ešte s faktickou pán poslanec Kapitulík. Ďakujem, ale bol by som rád, keby sme schválili aj tento návrh. Nič nám nebráni, aby úrad nachystal aj toto riešenie. Budeme mať na stole dve riešenia, popri tom môžeme komunikovať so zriaďovateľom. Hovorím, toto nie je schválenie prenájmu, toto je poverenie prednostu, aby na najbližšie zastupiteľstvo pripravil materiály ku schváleniu toho prenájmu. To znamená, že môžeme sa na budúcom zastupiteľstve, keď príde mesto s výhodnejším variantom, pre mesto naozaj rozhodnúť. Pán poslanec Groma. Ďakujem. Ide o to, že v podstate výhodnejšie pre to bilingválne gymnázium je to, že oni nemusia konať, aj tak ten pozemok získajú. Potrebujeme donútiť ich konať, lebo lepšie pre mesto, keď nám vymenia pozemok, okresný úrad má pozemky, tak prečo by sme nemohli od nich zámenov dostať? Oni majú istotu a my máme neistotu. A nie je to vyvážený vzťah. Vždy ten vzťah by mal byť vyvážený, aj ten zmluvný vzťah. A samozrejme, pokiaľ si prečítajú návrh na uznesenie, o ktorom hovoríte, tak na čo by robili akúkoľvek aktivitu? Ak nedajú žiadny návrh na zámenu pozemkov, tak automaticky im to dáme za 1 euro vybavené. Nebudú mať žiadnu motiváciu nejakým spôsobom dotiahnuť toto do konca. Ja navrhujem preto, aby sme schválili návrh pána poslanca Gromu, ktoré znie, aby Mestské zastupiteľstvo poverilo prednostu rokovaním s bilingválnym gymnázium o zámene pozemkov a v prípade, že nebude schopný Mestský okresný úrad poskytnúť také pozemky, ktoré sú priateľné vôbec na rokovanie, tak v takom prípade sme odporúčili vrátiť sa k vášmu návrhu, pán poslanec. Termín. My tento týždeň vieme, takto môžeme sa dohodnúť, že vieme poveriť tú výzvu, vieme poslať do
Prvého je kedy? Prvého je piatok? Aký je piatok? Čo je piatok? Dneska je čo? Do pondelka, o týždeň. Do 2. Čiže poveruje, aby prednostu Mestského úradu rokovaním v termíne do 2.2.2015. Súhlas? Dávam hlasovať o tomto návrhu na uznesenie, prosím, hlasujte. Za 24 poslancov, proti nebol nikto sa nezdržal. Konštatujem, že aj tento návrh sme schválili. Dobre, ďakujem pekne, dámy a páni. Ďalším bodom je bod interpelácie. Žiadam páne poslankyne, pánov poslancov, aby mi odovzdali písomne spracované interpelácie, pokiaľ také majú. Pán poslanec, máš interpeláciu? A nie. Aha, dobre. Ďakujem pekne, teda ak nie sú, budeme pokračovať rokovaní ďalej a otváram bod Všeobecná rozprava. Nech sa páči, pán poslanec Maňák. Ďakujem, pán primátor, veľa hodín už nechcem veľa. Len chcem veľmi pekne poďakovať, ako mesto rýchlo zareagovalo na ten podnet na Mestskej rade, čo sa týka tých znečistených komunikácií v Bánovej a poprosil by som, aby sa v tom neustalo tak Bánovej ako v Chlmci, kým tá diaľnica sa nedokončí. Tak chcem veľmi pekne poďakovať prednostovi a celému vedeniu mesta, ako rýchlo zareagovalo. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Fiabane. Veľmi rýchlo ďakujem za slovo. Chcem sa obrátiť na mesto v súvislosti s koncom, ako s ukončením fungovania zvieracieho parku v Budatine. Aby len zohľadnilo, nespochybňujem to rozhodnutie ukončiť fungovanie parku a viem aj, aké rokovania si predstaviť tam so Zuzikovcami prebieha, lebo my sami sme mali problém, akým spôsobom ten park tam vznikol ešte za pána primátora Harmana, ale napriek tomu chcem požiadať, že aby mesto nebolo úplne striktné, čo sa týka ukončenia tej činnosti, tam tí psi ešte stále zostávajú niektorí neumiestnení, oni s tým majú ako problém, takže ak je možné, že mesto bude trošku tak zhojovavo a nebude dodržiavať presne prísne tie lehoty ukončenie činnosti, tak aby to zohľadnilo. Pán poslanec, len tu nie je vzťah mesto a Zuzikovci, tu je vzťah vodohospodárska výstavba, ktorá im dala výpoveď. Čiže my samozrejme budeme ústretoví, dokonca my sme chceli aj navrhnúť nejaké riešenie, alebo ak navrhne pán Zuzik nejaké riešenie, tak my samozrejme budeme rokovať, pretože aj my tam máme psy policajné, alebo teda polícia tam má tie koterce svoje a tak ďalej, čiže chápeme, chceme a tak ďalej, ale je to vec v tomto čase. Áno, to som si neuvedomil, jasné. Tak beriem späť. Ak máme na to nejaký dosah, aspoň minimálne informačný, tak... Pre vašu informáciu, a dobre viete, asi ja to predsa len dôležité povedať, možno my sme niekoľkokrát chceli rokovať so Zuzikovcami, dokonca vstúpiť sme tam chceli aj nejakými financiami na to, aby sme dobudovali ten zvierací park. Avšak pán Zuzik nikdy nechcel nejakým spôsobom nám dať takú účasť, aby sme to mohli pokladať za majetok mesta, do ktorého mesto môže vkladať nejaké prostriedky. A do súkromného vlastníctva nemôžeme vkladať mestské prostriedky, preto nikdy tá spolupráca nedopadla dobre. Ďakujem. Druhá vec, o ktorú chcem možno požiadať, a nemyslím to vôbec nejakou vypočítavosťou, máme tu na tlmočníčku do posunkovej reči pre pani Filipovú. Viem, že mesto zvažuje spôsob, ako aj nejakým spôsobom finančne to vyriešiť. Myslím, že je to, všetci sa zhodneme, že je to úplný štandard, takže sa prihováram, aby to mesto ako aj vyriešilo, aby pani Filipová mala na celý čas pre tlmočníčku do posunkovej reči, ktorá bude aj za to odmenená. Nemusíme to je to už v riešení tento problém, pani Brátová to má na starosť, takže myslím, že do budúceho zastupiteľstva to bude už akoby v službách mestského mesta. A posledná vec, pán primátor, môžete povedať, že navrhnete, že to presuniete na ďalšie rokovanie zastupiteľstva, ale každopádne by som vás požiadali, aby ste informovali mestské zastupiteľstvo, ako to je skutočne s tým dlhom mesta vo vzťahu ku Krasnenom, pretože vieme, že nejaké mediálne informácie sme dostali. Na jednej strane je tu informácia, že to nie je úplne tak, ako bolo povedané, a na druhej strane je tu dement zo strany
vás ako primátora alebo mesta. Každopádne si myslím, že by sme mali byť informovaní. Dementy, áno. Dement som možno ja teraz už v tomto čase, takže beriem späť dementy. S tým, že bolo by asi naozaj v zmysle ďalšieho rozhodovania, čo sa týka financií mesta, budeme o tom hovoriť, rozpočtu, aby zastupiteľstvo bolo naozaj informované, ako to v skutočnosti je, akým spôsobom je to myslené a kde je tá pravda, čo sa týka tých informácií, ktoré boli nám prostredníctvom médií podané. Dobre, ďakujem pekne. Všetky vysvetlenia už podal pán Kapitulík na svojich všelijakých facebookových stránkach, takže isto sa môžete obrátiť na neho, dávam fundovanú odpoveď, ale nie je korektná, pán Kapitulík, nie je korektná tá odpoveď, to musím povedať. Nejdem sa k tomu vyjadrovať teraz, v tejto chvíli, naozaj vám pripravím, ak dovolíte, korektnú odpoveď, informáciu o tom, ako to reálne je, ale v zásade si stačí veľmi dobre prečítať to uznesenie, ktoré bolo prijaté a pre všetky informácie, ak vláda slúbila, že oddlží Žilinu v plnej výške, udialo sa to v prvom kroku, kedy už v minulom roku bolo odpočítaných 5,8 milióna eur z toho dlhu, ktoré mesto má voči štátu a v tomto a budúcom roku bude úplne tento problém doriešený buď prevodom majetku do správy štátu so všetkým, čo k tomu patrí, alebo iným spôsobom. My len pre nás máme ešte jednu povinnosť, ešte raz tento rok skúsiť predať ten objekt komukoľvek. Takže takéto verejné obstarávanie alebo verejná obchodná súťaž sa pripraví, zorganizuje a v prípade, že nebude úspešná, tak prevezme tie záväzky na seba štát, tak ako bolo dohodnuté. Ďakujem pekne. Ďalej do rozpravy pán poslanec Kapitulík, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja som faktickou reagoval, ale už to teda urobím naraz. Ja len k tým Krasňanom. Pri informáciách, ktoré som ja posunul ďalej, tak som vychádzal z oficiálneho uznesenia vlády, ako aj z tohto dodatku číslo 2 k zmluve o návratnej finančnej výpomoci, kde sa naozaj nepíše nič o tom, že by vláda mala odložiť aj tých zvyšných 12 miliónov. Nepopieram, možno sú nejaké dohody medzi vami a ministrom, ale v oficiálnych dokumentoch tieto dohody nie sú spomenuté. To znamená, ja ako poslanec mesta Žiliny môžem vychádzať iba z oficiálnych informácií a tu sa presne píše v tomto dodatku. Mesto Žilina sa záväzuje, že dlžnú sumu v celkovej výške 11 733 126,20 eur poskytnutú na určený účel vráti v termíne do 31. decembra 2016 prospech účtu vymenovaný účet, bežný účet pre splácanie návratných finančných výpomocí. V prípade neuhradenia dlžnej sumy mestom Žilina v stanovenom termíne alebo ak budú poskytnuté prostriedky použije na iný účel, ako je dohodnuté v tejto zmluve, budú voči mestu Žilina uplatnené sankcie. A potom je tu ustanovenie o tom, že mesto Žilina sa záväzuje, že vykoná vyúčtovanie poukázaných finančných prostriedkov. Nič iné sa tu nepíše. Ja si myslím, že minimálne zo strany zúčastnených inštitúcií by bolo, keď už bolo prislúbené pred voľbami, že sa niečo odloží, korektné to urobiť naraz, nenaťahovať to. Možno sú tam dôvody parlamentné voľby, ja neviem, možno znovu pred parlamentnými voľbami príde vláda do Žiliny a s veľkou pompou odpustí zvyšných 12 miliónov. Predpokladám, že taký je zamýšľaný scenár, ale myslím si, že, ale nechcem špekulovať, myslím si, že voči Žilinčanom by bolo maximálne možnej miere korektné to, keby celý ten majetok prešiel do MH Investu alebo, ja neviem, pod správu štátu, to je jedno v akej forme a beriem to. Ideme sa druhýkrát pokúšať predať tie Krasňany, ale už to mohol robiť štát. Už to nemuselo robiť mesto Žilina, nemuseli byť Žilinčania rukojemníkmi volieb a neviem čoho všetkého. Ale to je moje vysvetlenie k tomuto. Dobre, a ešte ak môžem, aby som nestratil potom možnosť, tak ešte by som rád dal jeden návrh na uznesenie v rámci tohoto bodu. Ale ak mi dáte potom priestor, keď budete reagovať, ak chcete reagovať, alebo to rovno urobím teraz. No urobte teraz, pokiaľ máte slovo, pokiaľ ste v rozprave, lebo potom už nebudete mať možnosť. Aj v kontexte Krasňan a toho, že bol tu ten prísľub na odpustenie celej dlžnej čiastky. Dnes nám vychádza, že
12 miliónov budeme musieť naozaj v roku 2016 vrátiť. Aj v kontexte toho, že sme nedostali eurofondy na dobudovanie základnej infraštruktúry v Považskom Chlmci. To znamená, dnes reálne nemáme prostriedky na kanalizáciu v Považskom Chlmci, ako ani na dobudovanie základnej infraštruktúry v iných mestských častiach, čo je hlavne teda osmička, ale nie je to len osmička. Potrebujeme peniaze na reguláciu, aj keď tam je to komplikovanejšie, lebo nie sme to iba my, ale sú tam aj iní správcovia vodných tokov. Potrebujeme prostriedky na rekonštrukciu chodníkov na sídliskách, ktoré sú dnes absolútne katastrofálnom stave a na x iných vecí, ktoré ja považujem za základné priority a za základnú infraštruktúru, ktorej v prvom rade by sa malo mesto ktorékoľvek venovať, keď ju nemá. A v tomto kontexte si dovolujem dať návrh na zrušenie uznesenia Mestského zastupiteľstva v Žiline číslo 117/2004 v prípade, že zmluva nebola dodnes podpísaná, zo dňa 22.9.2014 a následne aj zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením 2/2015. Ide o uznesenie, ktorý Mestské zastupiteľstvo schválilo kúpu pozemkov na Solinkách, zhruba 45 000 metrov štvorcových o hodnote viac ako 2,5 milióna eur. Ja si naozaj myslím, že aj vzhľadom k tomu, že vy sám ste povedali, že nemáme dnes využitie pre tieto pozemky. Ja som to nepovedal. Tak minimálne na zastupiteľstve. To je na odbornú diskusiu, pán Kapitolík, neviem, čo tu zase populistické hlúposti ťaháte. Ako ten pozemok ideme využiť predovšetkým na výstavbu plavárne, parkovísk a tak ďalej. Samozrejme, to chce ešte verejnú diskusiu a tak ďalej a tak ďalej. No a ak môžem dopovedať svoj návrh. Tak v tomto kontexte práve, že ja si myslím, že priority mesta by mali byť niekde inde, ako napríklad kanalizácia v Chlmci a x iných vecí, ktoré treba v tomto meste urobiť, tak dávam návrh na zrušenie tohto uznesenia, ale opakujem, pokiaľ nebola doteraz podpísaná zmluva, ale na internete som ju nenašiel, a zároveň zmenu rozpočtu na rok 2015, a to tak, že presunieme tieto rozpočtované výdavky, ktoré boli v tomto roku rozpočtované. Ja som našiel v rozpočte na nákup pozemkov 500 000, neviem, ako to tam máte, v plnej výške do kapitálového fondu pre rozvoj a dobudovanie základnej infraštruktúry mestských častí v rámci programu 11 Prostredie pre život, a to ako kapitálové výdavky podľa priloženého materiálu, s tým, že ekonomická klasifikácia sú tam naozaj kapitálové výdavky, čiže kapitálový fond na rozvoj a dobudovanie základnej infraštruktúry mestských častí, program 11, ekonomická klasifikácia 700, s tým, že hovorím, našiel som rozpočte, predpokladám, že práve nakoľko je to suma, ktorá je rozpočtovaná najbližšie až do roku 2017, je tam každý rok 500 000 eur, tak presun tejto sumy v rámci roka 2015 do tohto fondu s tým, že Mestské zastupiteľstvo bude v rámci priorít, ktoré si určí, rozhodovať o použití týchto prostriedkov. A myslím si, že teraz by mala byť alfa, omega a priorita číslo 1 práve hľadanie riešenia napríklad pre kanalizáciu v Považskom Chlmci, na ktorú dnes, ako som pochopil aj z mediálnych výstupov mesta, nemáme prostriedky a myslím si, že je hanbou, ak v roku 2015 niekde nemáme dobudovanú kanalizáciu alebo vodovod, lebo máme aj také mestské časti. Ďakujem. Pán poslanec, hovorí z vás hlboká neznanosť problematiky, ktorá súvisí s 500 000 hore dolu a tak ďalej, výkup pozemkov a tak ďalej a tak ďalej. Verte, že ak chceme zachovať nejaký rozvoj mesta, musíme ísť do výstavby bytových domov. V zmysle územného plánu je navrhnutý do výstavby alebo pokračovanie výstavby komplexnej bytovej výstavby na Hájku. Inej možnosti v zásade nie, okrem ešte v Úralu, pochopiteľne. Ale na to, aby sme čokoľvek na Hájku mohli robiť, musíme pristúpiť jednoznačne k výkupu pozemkov. Pre infraštruktúru, pre bytové domy, pre všetko, čo s tým súvisí. Viete, také populistické, ako tieto reči, ktoré tu máte, toto zobereme a postavíme kanalizáciu v Chlmci, môžeme. Ale musíme nájsť tie prostriedky inde. My nemôžeme kvôli Chlmci, kanalizáciu v Chlmci zastaviť výkupy pozemkov pre infraštruktúru, pre rozširovanie mesta, pre ďalší jeho rozvoj a tak ďalej a tak ďalej. Prečo to nedáte do komisie takýto návrh? Veď odkomunikujte to opäť s odborníkmi. Prečo to chcete riešiť tu? A znova sme pri tom probléme, čo už celých 9 hodín sa o tom bavíme. Vy chcete bez komisie rýchlo všetko urobiť, aby to prešlo a teraz ste v takej ráži, výbor.
Ako ja to cením, ja to oceňujem, že máte snahu. Ale bez odbornej diskusie to nejde jednoducho. No nejde. To schválite, samozrejme to schválite, ja to budem rešpektovať, ale ako úžasné, ako čoho ste schopní všetkého. Takou ľahkosťou. Bez akéhokoľvek odborného názoru. Pán poslanec Peter Ničík s faktickou, nech sa páči. Ja som chcel len povedať, že tuto 2 žiarovky nesvietia, ale to len tak na odľahčenie. Bože, 10 hodín, ďakujem. Neviem, či nám zvýši, lebo pán poslanec nám všetky peniaze odoberie za chvíľu. Pán poslanec Zelník, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja si myslím, že bolo veľkou chybou, aby sme sa zbavovali akéhokoľvek majetku. Samozrejme ten majetok, alebo teda ten pozemok, o ktorom sa hovorí, tak má v súčasnosti neskutočnú cenu a iste by na ňom mesto zarobilo, ale bola by to obrovská chyba, myslím si, pretože tie peniaze, ktoré by mesto získalo, tak sa minú raz, dva, tri a poviem podobný príklad, ako sa stal v nemocnici, kde bol fantastický areál, jednotliví riaditelia ho postupne odpredávali, pretože potrebovali a deklarovali, že potrebujeme kúpiť sono, potrebujeme kúpiť taký alebo onaký prístroj a dneska sme v stave, kedy máme dokonca predanú aj prístupovú cestu do nemocnice. Hrozný stav. Prosím vás, neurobme takúto chybu my na meste. Mesto naozaj potrebuje rozvoj a to, čo sa kúpilo v Solinkách, ten pozemok, bola to správna kúpa pre ďalší rozvoj mesta. Predsa mesto potrebuje na lesopark. Ďakujem pekne. Ďalej do rozpravy pán poslanec Kapitulík. Ďakujem veľmi pekne. Ja nehovorím o tom, že by sme mali zastaviť rozvoj výstavby na Hájku. Ani nehovorím, že by sme mali niečo predávať. Ja hovorím, že by sme niečo nemali kupovať. A to niečo, čo... Môj pohľad, vy môžete mať pohľad iný, ale ja si myslím, že priority by mali byť niekde inde. Nie pozemok, o ktorom nevieme, čo tam budeme teraz stavať. Ja rozumiem argumentom o rozvoji mesta a tak ďalej, ale v čase, keď máme vrátiť 12 miliónov eur, v čase, keď naozaj sme nedostali fondy na tú kanalizáciu, v čase, keď nemáme vybudovanú základnú infraštruktúru, tak si myslím, že by sme mali v prvom rade vybudovať tú základnú infraštruktúru a potom sa baviť o nejakom nákupe majetku, keď budú mať ľudia kde splachovať a keď budú mať naozaj natiahnutý ten vodovod. Ďakujem veľmi pekne. A doteraz kde chodia? Do potoka, alebo kam chodia? Do Kríkov? Pán poslanec Púček, nech sa páči. Ďakujem za... Áno. Nie, pardon, ešte faktickou, k tomuto bodu ešte faktickou, pán poslanec Fiabane. Pardon, správne. Prepáč. Dementy? Dobre. Takto. Martina, rozumiem, čo hovoríš. Ja poviem za seba, my sme trošku vysvetovali kolegom poslancom ešte aj pred voľbami, prečo sme hlasovali za ten pozemok. A ja hovorím za seba, ja vôbec nemám dôvod tento názor momentálne meniť. Stojím si za tým, prečo sme odhlasovali nákup toho pozemku. Rozumiem, čo chceš tým povedať. Nehovorím, že tvoje priority, ako sú nastavené, nie sú správne. Momentálne, kým nemáme záver, o ktorý sme požiadali Ústav súdneho inžinierstva a prokuratúru, tak ja za seba hovorím, že svoj názor meniť nebudem a v tomto prípade naozaj sme pripravení rokovať v zmysle predstav pána primátora, vás, nás, kolegov poslancov, akým spôsobom by sa mali zámery mesta uberať a akým spôsobom potom aj upravať rozpočet a možno, že naozaj dojde aj k tomu, na čo ty navrhuješ. Ale každopádne som proti momentálne. Ďakujem pekne. Poprosím ešte raz sa prihlásiť. Do rozpravy pán poslanec Púček, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Predrečník povedal, čo som chcel povedať aj ja k tomu vykúpeniu pozemku, takže už to nebudem okolo toho rozprávať. Stojím si za hlasovanie, ktoré som teda hlasoval za vykúpenie.
musím povedať, že ja súhlasím, čo povedal pán Kapitúrik v tej veci, že by bolo dobré mať financie v rezerve, aby sme mohli riešiť infraštruktúru v mestských častiach. Ja by som bol rád, keby sme také konto nejak mali, čo by sme mohli rozhodovať a rýchlo riešiť kanalizácie, vody, plyny, proste chodníky po mestských častiach. Len druhá vec je, odkiaľ zobrať peniaze. Ale mám ďalšiu vec. Ja som mal podať návrh na požiadanie občanov Povazského Chlpca, návrh na uznesenie. Zmenil som to len na žiadosť, pretože som konzultoval vec s pánom prednostom. Jedná sa tam oni chceli nejakú urbanistickú štúdiu, čo sa týka námestia Povazský Chlmec, ale po dohovore s pánom prednostom som to prepísal na tzv. Žiadosť a myslím, že pán prednosta bude včas informovať, čo sa tam dá s tým námestím robiť. Jedná sa o oplotenie detského ihriska a urobiť tam aj dopravnú štúdiu, teda príchodu od Byčianskej ulici na to námestie. Takže dúfam, že budem mať odpoveď na to a budem občanov informovať, čo ďalej s tým. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Bechný, nech sa páči. Ďakujem, pán primátor, ja nebudem tak dlho zdržovať. Chcem sa len opýtať, týka sa do toho strašidelného hradu, vy ste nejaké nádeje dal obyvateľom Solinie koncom roka, že nejaké rokovania prebiehajú, drevo nabila, oni sa na nás na to pýtajú, tak chcem sa opýtať, či pokročili tie rokovania, alebo to skončilo, že by sa to mohlo nejak dokončiť na Solinkách, ten strašidelný hrad. Ďakujem. Z hodou okolností zajtra mám stretnutie aj s pánom generálnym riaditeľom tej Drevony, aj so zástupcom Billy. Ešte tesne pred Vianocami som opäť bol so zástupcom Billy, stále pretrváva záujem, potvrdzujú ho, takže tak, ako som slúbil, myslím si, že to dotiahneme, uvidím, čo prinesie toto rokovanie zajtra, pozajtra, alebo pozajtra, ešte som nedal termín. Ale v každom prípade tento týždeň bude, takže isto dám informáciu hneď ďalej, ale zatiaľ ide naozaj všetko dobré a podľa tých informácií, ktoré mám, pripravujú projektovú dokumentáciu na úplnú rekonštrukciu celého toho objektu a teda z jeho sfunkčnenia. Ďalej do rozpravy pán poslanec Fiabane je tu prihlásený, ale už nemôže sa prihlásiť. Tak pán poslanec Sokol, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo, pán primátor. Pán primátor, vy ste povedali pred chvíľou, že tento návrh bol podaný s tým, že tam bola aj nejaká neznalosť a tak ďalej a tak ďalej. Ja som si vypočul rozpravu o tomto, ktorá sa udiala, keď sa ten pozemok predal. Tiež sa tam udialo kopec záležitostí, ktoré by sa dali pomenovať ako neznalosť. Narážam na to, že mesto vraj ten pozemok malo kedysi vo svojom vlastníctve, takisto to pravda nebola. Prebehlo to podľa môjho názoru, celá táto záležitosť, nazval by som to ako blesková akcia, tesne pred, ako by som, môžem povedať, pred voľbami. Takisto ten pozemok roky rokuce, tadiaľ chodím a bol dlhé roky na prenájom. Neviem teda, možno to nebolo dobre odkomunikované, aké záležitosti a čo tam mesto chce robiť, ale podľa môjho názoru to nebola úplne šťastná záležitosť. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Ja len, ak dovolíte krátku reakciu, pán poslanec, tento pozemok prešiel riadnym rokovaním komisii, mestskej rady a mestského zastupiteľstva. Kdokoľvek mohol znieť pripomienku. Kdokoľvek. Neudialo sa to. Všetko to prešlo v dobrej viere, až pokým to neotvorila opozícia v rámci volebnej kampane. Vám garantujem, keby nebolo volebnej kampane, tak nikto ani nevie o tom, že pozemok nejaký sme kúpili. Nikto to nebude takýmto spôsobom znevažovať, profanovať. To bolo rozhodnutie mestského zastupiteľstva. A nie je takého, že 16 poslancov Smeru a ostatní nie. Pozor. Tam bolo nad 20, 24 alebo koľko poslancov. Takže to nebolo, opakujem, také uznesenie, ako schvaľujeme na dnešnom zastupiteľstve, bez komisí, natvrdo a tak ďalej. Nie. To išlo riadnym, normálnym spôsobom. Nech sa páči, pán poslanec Groma. Do rozpravy. Nie, nič mi nesvieti, takže...
Tak ale však po Guromovi idete do rozpravy, všetko v poriadku. Nie čakať, pán poslanec, čakať. Máte času dosť. Čo? Ja mám len takú výčitku k poslancom siete a Novy. Ide o to, že dneska nám predsúvate dokumenty, ktoré ste nám ani neposlali v elektronickej podobe. Tento dokument sme nedostali. To sú tak závažné veci, o ktorých sa máme hlasovať, že korektné je aspoň nám to poslať e-mailovej komunikácii. Nemáme sa ako možnosť s týmto návrhom pripraviť. Takisto dneska sa schváľujú nátvrdo uznesenia bez toho, aby boli prerokované v komisiách. Ja si myslím osobne, že jeden mesiac nikoho nezabije a takisto, keby boli schválené komisie dneska, máte inštitút mimoriadneho zastupiteľstva, na ktorom ste všetky tie veci mohli schváliť. A mohli ste dať tú štandardnú slušnosť, tú korektnú slušnosť, ktorá je dávať veci cez komisiu. Mne to stále pripomína kedysi, keď som tu sedel to zastupiteľstve a primátor, tu bol tu jeden primátor, ktorý vyťahol a dokonca dvaja veci takto z rukava a ešte tu mám jednu vec. Za posledné 4 roky sa to nestalo ani raz. A teraz sa mi vráca ako keby spomienky, také déjà vu, že zrazu veci, tuto máme rýchle rozhodnutie, nátlak na poslancov, tak toto je správne. Dajte tam priestor na naštudovanie problematiky. Nemáme ho. Stále rozhodujeme v tiesni. Preto nemôžem niektoré vaše návrhy podporiť, i keď by som ich rád podporil, ale mi tam vadia niektoré veci a nemá ani možnosť pozmeniť. Ani tie pozmeňovacie návrhy, ktoré boli fakt, čo si podľa mňa myslím, boli správne, ani to ste mi nedovolili, alebo neprešlo to. Čiže to je viac menej, cítim postoj taký, vôbec to není na nejakej bázi nejakého korektného rokovania, je to na bázi nejakej sily. A toto mi vadí. Ja som to zažíval v minulosti, sa to znova vracia. Mám déjà vu, som z toho smutný. Ďakujem. Ďakujem. S faktickou pán poslanec Kapitulík. Pán poslanec, myslím si, že sme sa už k tomuto naozaj vyjadrili x-krát a svoje názory na to poznáme. Ja vám za to postupujeme úplne legitímne aj v súlade s rokovacím poriadkom. Gro materiálov, asi tento jediný ste nedostali mailom, tento jediný k tomuto pozemku na Solinkách, ale nakoľko toto je postoj, ktorý my dlhodobo deklarujeme, tak nechápem, že ste prekvapení. A toto sú záležitosti, alebo väčšina záležitostí a návrhov, pri ktorých hovoríte, že nemáte šancu si to odkomunikovať, neboli ste pripravení, sa týkali prístupu verejnosti na rokovania, ale keď ste napríklad hlasovali za pristúpenie k dlhu 4,5 milióna eur, tak ste nepotrebovali nič. Žiadne komisie, nič. Takže tu vidím zjavný nepomer, keď sa bavíme na túto tému. Ďakujem veľmi pekne. Pani Chodelková s faktickou, nech sa páči. Pán Grom, aj druhú vec by som chcela pripomenúť, ktorá sa ma týkala, keď tesne pred mestským zastupiteľstvom bol návrh na spájanie centier voľného času. Tiež neprešlo komisiami ani radou, ničím. Iba pripomenutie. Ďakujem. Pán poslanec Peterničík. Tak ja navrhujem, ak nikto nemá už naozaj nič dôležité, môžeme ešte rozprávať veľa dobrých tém do rána. Takže ešte Jožko. Ja som sa len pozeral, že síce sme rokovali bez komisí, ale myslím, že všetky návrhy mesta okrem jedného prešli aj bez komisí a bolo ich dosť. Takže aj tie návrhy prešli a tak potom prešli aj pozmeňujúce návrhy. Bolo to také mimoriadne, ale nechcem už fakt zdržovať. Viem ešte veľa veselých príhod, ale to si necháme na budúce. Dám slovo Jožkovi a potom navrhujem, aby sme potom ukončili diskusiu, ak už nemáme nič. Ak dovolíte, pán poslanec, ja dám slovo Jožkovi, takže Jožko, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Som myslel, že kontrolka sa mi tu vypáli, tu už to horúce. Ďakujem. Pán primátor, nepočúvam. Pán primátor, vy ste nás tu obvinili z populizmu. Nehnevajte sa, ale skutočne doprava zadarmo, neodpustený dlh, rozostávaná stavba na Solinkách,
kúpenie pozemku za 2,5 milióna pre nejakú športovú činnosť, tak z našej strany, nie len z našej, ale všeobecne som vnímal aj ľudí, že to je skutočne tak, nechcem, populizmus, dalo by sa povedať, presne slovom. Čo sa týka toho pozemku, skutočne, ak je vôľa, ja si myslím, že bývalí poslanci, teda, čo boli za Solinky, pán primátor, ani jeden tu nesedí. Rešpektujme tých poslancov, ktorí sú za určitý obvod. Všetci s tým súhlasili, už sú tu dneska nie, neviem prečo, ale o tom pozemku by sa dala viesť veľká diskusia a genéza toho pozemku. Ja som to tu prezentoval na minulom zastupiteľstve, vieme, o čo išlo, není to dobré riešenie a ak je to možné, zrušme toto uznesenie a peniaze investujme na lepší účel. A čo chcem ešte povedať, ten pozemok je dosť problematický, lebo skutočne my nemôžeme zase územný plán robiť si z toho nejaký trhací kalendár. To je jedna vec, čo budeme musieť, lebo je to tam oklieštené pomerne veľmi veľa. A zase je to kopec, ktorý sa zosúva. Tam bude treba spraviť geologický prieskum a toto všetko stojí, len preto, aby sme tam vybudovali nejaké športoviska. Už tu máme x možností, dneska sme o tom rozprávali, kde všade sa dajú športoviska robiť. Takže je to na zváženie, kolegom to dávam na zváženie. My, čo sme za Solinky, myslím, že s dopravnou situáciou, so všetkým, toľko už týchto obchodných centier máme okolo sídliska Solinky, že to už skutočne nemá obdobu. A ešte keď tam postavíme do stredu ihriska, určite nebudú ľudia s tým spokojní, to vám garantujem. Ďakujem pekne. Čiže ste za to, aby sme neriešili teda Strašidelný hrad, rozumiem tak, ste za to, aby sme predali... Som za to, ale prosím vás o jednu vec, diskutujme s občanmi. Robiť im to napriek a stiažiť im životné podmienky. Čo im robíme napriek? To, že chceme urobiť obchodný dom... To, že sa nedostanú zo sídliska autom na hlavné cesty a do zamestnania a tak ďalej do mesta. Takže o tom je tá situácia. Ďakujem pekne. Ďalej sa do rozpravy hlási pán poslanec Juriš. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, pani poslankyne, pani poslanci, ospravedlňujem sa, viem, že je neskorá nočná hodina, ale predsa nedá mi, aby som nevytiahol, ako povedal Paťo, ešte jeden návrh na uznesenie z vrecka. Predkladám ho preto, aj som rozmýšľal, dám ho dneska, nedám, môžeme ho kľudne zobrať aj na budúce, ale už keď ho mám pripravený, predložím ho tak. Je to vlastne návrh, ktorý tu už môj predrečník, pán Puček, začal avizovať a takisto aj teraz Jožko Bačgoň. Počas dnešného mestského zastupiteľstva ste aj vy sám, pán primátor, nám avizoval, že sme nejakou vašou takou predĺženou rukou. A taktiež aj my... Nie, ja som to nepovedal, že ste mojou predĺženou rukou. Ja to ešte dopoviem. Nepovedal. Taktiež aj my, ako poslanci... Povedal som, že ste starostami v jednotlivých častiach. Áno, a že sme starostami jednotlivých mestských častí, presne tak. A pred uľahčenie nášho rozhodovania, práve keď sme tými teda starostami týchto prímestských častí, som vypracoval návrh na uznesenie, ktorom by sme uložili prednostovi Mestského úradu Žiline vypracovať analýzu výbery všetkých miestnych daní a miestnych poplatkov fyzických a právnických osôb v meste Žilina za obdobie rokov 2013 a 2014. Analýzu je potrebné rozčleniť podľa jednotlivých mestských častí nachádzajúcich sa v meste Žilina. Tento materiál predkladáme Mestskému zastupiteľstvu ako iniciatívny vzhľadom na skutočnosť, aby poslanci Mestského zastupiteľstva získali prehľad o tom, ako jednotlivé mestské časti prispievajú do rozpočtu mesta v jeho príjmovej časti. Vypracovanou analýzou poslanci získajú prehľad nielen v oblasti výdavkov, ale aj v oblasti príjmov. A takto získané informácie budeme môcť my ako poslanci ďalej konštruktívne využívať pri objektívnom rozhodovaní a prerozdeľovaní finančných prostriedkov v oblasti investícií, oprav, údržby v jednotlivých častiach mesta. Ďakujem. Ďakujem, pani poslankyňa Chodelková, nech sa páči. Ja by som chcela len upozorniť, mali sme zasadnutie poslaneckého výboru za mestskú časť 1 a asi všetci ste dostali ten mail, ktorý sa týkal tej sťažnosti stavebného úradu. My sme sa zhodli na výbore, že teda by sme požiadali o poslanecký prieskum na stavebnom úrade Žilina.
To je ad 1 a ad 2. Taktiež ale asi viete, o čom budem hovoriť, o reklame pri Slovákii, ktorá tam strašne obmedzuje život tých ľudí, ktorí v tom dome bývajú. Neviem, či sa tým zaoberáte, len proste toto vyšlo z toho výberu. V ktorom dome bývajú? Oni bývajú zrejme oproti, ako je tá veľká reklamná plocha, tak bývajú v tom baraku oproti. Áno, na bulvári. Tá pani aj povedala, že napísala na mesto, takže ja by som poprosila, či by sa s tým dalo niečo urobiť. Aj pánovi prednostovi som zápisnicu poslala, takže je to tam. Najprv začnem od toho druhého bodu, ak môžem teda sa vyjadriť k tomu, lebo mám informácie, dokonca v čase, keď sa to stávalo, a ja osobne som to spozoroval, takže v tom čase som vysielal štátny stavebný dohľad pri výstave tej reklamy svietiacej, ktorá tam je. A napriek všetkým možným opatreniam, alebo teda všetkým snahám, ktoré sme vyvinuli, sa nepodarilo zabrániť výstave toho reklamného zariadenia, pretože boli splnené zákonné podmienky. Pretože neviem dnes predstaviť, akým spôsobom by sme vedeli zrušiť, zlikvidovať, odstrániť toto reklamné zariadenie. Čo sa týka toho poslaneckého prieskumu, mám to tu napísané a chcel som sa v rámci teda ako ešte prihlásiť, alebo teda povedať, pretože pán poslanec Maňák bol prvý, ktorý mi posielal tento mail od toho pána, potom som zistil, že ho posielal všetkým poslancom a chcel som vás informovať o tom, teda o žiadosti pána poslanca Maňáka na vykonanie poslaneckého prieskumu na Mestskom úrade v Žiline na odbore stavebnom, na stavebnom úrade. Nakoľko však zákon o obecnom zriadení ani náš rokovací poriadok nedefinuje pojem poslanecký prieskum, umožňuje v súlade s článkom 12 odstavec 8 rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva a paragrafu 25 odstavca 4 písmena E zákona o obecnom zriadení vykonanie kontrolnej činnosti poslancov Mestského zastupiteľstva. Čiže požadovanú súčinnosť poskytne inžinier Jozef Osvald, vedúci odboru stavebného. Zároveň žiadam, aby ste ma informovali o termíne a rozsahu vášho tzv. Poslaneckého prieskumu. To nie je teda, zo zákona nemáme taký inštitút pre Mestské zastupiteľstvo, i keď sme ho už v minulosti používali, len to dávam na správnu mieru. Takže áno, choďte, rokujte, len mi dajte dopredu vedieť, kedy tam chcete ísť, kto tam chce ísť, aby Osvald bol nápomocný, prítomný, aby vám vedel poskytnúť všetky informácie, ktoré potrebujete. Toľko teda k poslaneckému prieskumu. Dvere otvorené, nech sa páči. Ešte sú tu dve faktické. Pán poslanec Púček, nech sa páči. Samozrejme, poprosím, pozvite pána Púčeka. A ešte je tu ďalšia teda faktická, pán poslanec Fiabane. Presne tú istú žiadosť som mal aj ja, len teraz otázka je, mám to chápať tak, že vy iniciujete ten poslanecký prieskum, alebo Dušan Maňák, lebo kto teraz bude, alebo treba tomu dať nejakú formu. Jedna vec je, kto bude iniciátorom, kto pozve poslancov, kto oznámi mestu, preto sa už teraz rovno pýtam, že Dušan, či si to ty, alebo je to niekto iný. Ja som povedal, že mne to navrhol pán poslanec Maňák, je aj zároveň šéf stavebnej komisie, ale je to na vás, samozrejme, ako sa rozhodnete, nech sa páči. Pán poslanec Maňák s faktickou. Ja som dostal mail, ktorý som ti, pán primátor, preposlal a potom som zistil, že ho dostali všetci. Ja som povedal, že ja nepotrebujem na poslanecký prieskum ísť, pretože ja sa dosť často stretávam s stavebným úradom. Ďakujem pekne. Takže pani Kodelková, nech sa páči. Ja som sa teda chcela spýtať, môžem to ziniciovať, pošlem asi všetkým, ktorí majú záujem, vy sa mi vyjadrite a potom sa dohodneme so stavebným úradom. Môže to byť tak? Isto áno, ale poprosím istý obmedzený počet, lebo nebolo by vhodné, keby prišlo 15 poslancov Samozrejme. Teraz na oddelenie. Ako to, nie. Ja poprosím maximálne štvorčlenú skupinu nejakú si určiť, poslancov, ktorí vykonajú tento prieskum, alebo teda to, čo potrebujú vykonať. A myslím si, že to spravíme. A musím dať priestor asi všetkým, nie? Teda aspoň osloviť, čak jasné, že sa dohodneme potom, že koľky. No. Pán poslanec Fiabane. Čo?
každý môže poslať poslancov svojich tak, aby to bola rozumný počet. Takže skôr možno cez tie poslanecké kluby, oni sa už dohodnú, koho delegujú, kto by mať záujem. A ustražia si počty, aby ich nebolo veľa. Ďakujem pekne. Ja len pre vašu informáciu, možno ste to nezachytili všetci, ja som dal návrh na zrušenie spoločného úradu stavebného. Spoločný úrad znamená, že to bol úrad, ktorý sme, alebo činnosť, ktorú sme vykonávali aj pre okolité obce. Bolo to zhruba 30, koľko je tam bolo obcí? 21 obcí, pre ktoré sme vykonávali všetky činnosti súvisiace s povoľovacími, kolaudačnými a inými konaniami. Takže týmto návrhom sme to už teda oznámili, dali sme výpovedné lehoty, teda výpovede všetkým týmto obciam a od 1.4. už nebudeme spoločným úradom a budeme sa starať len sami o seba. Od toho si sľubujeme jednak to, že nebudeme musieť riešiť susedské spory, ktoré väčšine riešime v obciach, ktoré vôbec nemajú so Žilinou nič spoločné. A na druhej strane očakávam, a takú úlohu som dal aj pánovi Osvaldovi, znížiť na polovicu všetky zákonné lehoty, respektíve lehoty na vybavenie, povolenie, či budeme ich robiť v polovičnom termíne, ako stanovuje zákon. To je úloha pre tento rok. Ale OK, nič to nemení na tom, čo ste povedali, pani poslankyňa, nech sa páči, máte dvere otvorené na poslanecký prieskum. Dámy a páni, keďže sa nikto nehlasí do diskusie, mám tu teraz pred sebou dva materiály. Jeden je, obidva sú z rukava vyťahnuté a považujem dnes už naozaj za absolútne nekorektné, ale úplne nekorektné, takéto zásadné materiály vyťahovať priamo z rukava, pán poslanec. To sa týka predovšetkým pána Kapitulíka, pretože ako túto analýzu alebo miestne dane vieme pripraviť taký materiál, nebyli v tom problém. Ale o tak zásadnom materiáli, ako z rukáva, doslova z rukáva, bude všeobecná rozpráva bez komisí, bez odborníkov, bez mestskej rady, o 11. večer. Klobúk dolu, pán Kapitulík, k tomu, čo ste dnes predviedli. Dávam hlasovať, dámy páni, o pozmeňovacích návrhoch, ktoré sú tu predložené. Jedným je návrh pána poslanca Juriša. Zopakujem, ktorý ukladá prednostovi Mestského úradu v Žiline vypracovať analýzu výberu všetkých miestnych daní a miestnych poplatkov fyzických a právnických osôb, predpokladám v sumách nejakých, za obdobie roku 2013 a 2014. Čiže predpokladám, že ten materiál bude vyzerať tak, že za rok 2013 tieto jednotlivé obce vybrali, alebo za tieto jednotlivé obce sme vybrali do mesta toľkoto peňazí, áno? O to nám ide, aby sme vedeli, koľko daní ide z jednotlivých mestských častí. Dobre? Analýzu je potrebné rozčleniť podľa jednotlivých mestských častí nachádzajúcich sa v meste Žilina. Hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie, nech sa páči. Za bolo 17 poslancov, proti bolo 5, zdržalo sa 3. Konštatujem, že tento návrh bol schválený. Ďakujem pekne a teraz máme pred sebou návrh na uznesenie, ktorý predkladá pán poslanec Kapitulík. Tým, že ho prečítal, návrh uznesenia prečítal, takže budeme hlasovať o návrhu. Nech sa páči. Za bolo 8 poslancov, proti bolo 13, zdržalo sa 5. Konštatujem, že tento návrh na uznesenie sme neschválili. Ďakujem pekne. Dámy a páni, teraz dávam hlasovať o tom, aby sme ukončili bod všeobecná rozprava. Prosím, hlasujte. Za všetkých 25 prítomných poslancov v tejto chvíli konštatujem, že sme ukončili bod všeobecná rozprava a posledným bodom je záver. Chcem sa spýtať návrhovej komisie, či bol doručený písomný návrh uznesenia, o ktorom sa doteraz nehlasovalo. Nebol vzhľadom na to, že návrhová komisia žiadne návrhy nedostala a ostatných sa hlasovalo. Konštatujem, že nie je potrebné ďalšie hlasovanie. Ďakujem za vašu účasť a ukončujem dnešné rokovanie Mestského zastupiteľstva.
Nie.